A všetci tí, ktorí poznajú vôňu tohto krásneho benzínu, tak vedia, o čom lietanie je. Knižke by som chcel... To najkrajšie a to najlepšie, čo môžem, je to knižka o našich otcoch, o našich starých otcoch, pretože lietadlá, ktoré sú tam, tak mnohých z nich som začínal lietať, ešte som mal len 14, preto hovorím o lietadlách našich otcov, našich starých. Takže nech sa páči, pozrieme teraz 21 alebo sú 27, ale dá sa tá žiletka na tej oblohe rozoznať skúseným okom. A my, ktorí sme to zažívali a videli, tak už stále vidíme. Len tak trošičko možná z tých TTD-čiek, ktoré ste videli na tabuli, maximálne preťaženie až 8,5 G. Môžeme sa zo závisťou pozerať na túto dvojicu na tejto spánke. Vo výzbroji, čo sa týka krajín NATO. To nedávno tam ešte Chorváti a Bulhári, ktorí skončili s 20-čkami. Takže opäť rýchle vykruty. A zase nám mizne nedohľadnú. Upriamujem ešte pozornosť, pokiaľ nejaká je, nech sa páči, môžete si kúpiť a dočítať sa o našich zážitkoch. Petr Dys říkal, že byl pět řídící letání, když si to říkal. Talentu, tak se asi na té tablici. No čo by si nám k tomu povedal? Ako to vnímaš ty do ukážky? Svojím spôsobom toto lietadlo je a ukážky trošičku obmedzené, ten pilot máš také možnosti, aby ho predviedol v plnom rozsahu. Tak ako som spomínal, piloti predchádzajúcich kategórií lietačov, čo sú to lietadlá, ktorých lietadlá sú takých sa vedľa Su-27, MiG-29. Pilot dostáva z lietadla maximum, musí zachovávať letové obmedzenia motoru, takže je to limitované lietadlo na letové ukážky určite. No ale rozhodne máme možnosť vidieť živú legendu na Sliačskom nebu a Sliačskom letisku, keďže to máme aj na statističku. Chceli vidieť naživo, mať to teraz možnosť vidieť aj vy a naozaj... Myslím, že to je počka pre divákov, vstúpal Ivan v čase vystúpenia. Takže MiG-21 po pristáti, určite je to pristátie, ktoré by nevyžadovalo pristácie padák, uvidíme, či ho pilot použije.